Vítajte, v tomto videu si ukážeme, aké súťažné práce môžete prihlásiť do súťažnej kategórie Junior Design v súťažnej konferencii Junior Internet. V tejto kategórii môžu súťažiť mladší žiaci, teda základoškoláci, ale aj starší žiaci, buď stredoškoláci, alebo teda žiaci z gymnázia. Tá kategória je v podstate aj pre mladších, aj pre starších, zároveň aj pre chlapcov, aj pre dievčatá, čiže naozaj je úplne jedno, kto sa prihlási. Súťažné práce, ktoré prihlasujú súťažiaci, môžu byť akéhokoľvek zamerania. V tomto videu si pozrieme pár príkladov prác. Môže to byť nejaká firemná grafika, reklamná, ako vidíte, môže to byť nejaký reklamný pútač, prípadne grafika na billboarde nejakého produktu, nejakej služby alebo niečoho vymysleného, v podstate čokoľvek, čo vás napadne, prípadne ak ste už niečo také vytvorili aj možno v rámci zákazky, tak kľudne aj toto môžete prihlásiť. Potom sú to napríklad plagáty, rôzne propagačné letáky, tu máme nejaké príklady podujatí, buď školských alebo súkromných, v podstate akéhokoľvek zamerania to môže byť. Môžu to byť potom ďalej takéto kresby vytvorené, či už na počítači, v tablete, prípadne nejakým špeciálnym grafickým softverom, čiže naozaj rôzne zameranie týchto kresieb, to, čo vás baví tvoriť. Môžu to byť aj komiksy. Potom ďalej je to aj 3D grafika, rôzne modely predmetov, prípadne nejaké prostredie, vidíte tu nejakú izbu alebo miestnosť, takže aj takáto 3D grafika sa môže prihlásiť a prezentovať. Môžu to byť rôzne návrhy lôg, značiek, prípadne nejakého reklamného predmetu, kde je táto značka alebo toto logo umiestnené. Môže to byť ďalej design aplikácie, prípadne hry, kde je v podstate nadizajnované to prostredie graficky pre užívateľa, zároveň aj jednoduché a zaujímavé. Takisto to môže byť design webovej stránky, rozloženie tých všetkých prvkov toho obsahu, ktorý buď je na webe, alebo môže to byť samozrejme aj návrh dizajnu webu, ktorý nefunguje. Ide o dizajn, nie o to technické prevedenie. Môžu to byť rôzne aj tlačené materiály, kartičky, letáky, môže to byť vizitky, môže to byť takéto rôzne skladacie, propagačné letáky. Takisto to môžu byť aj obálky časopisov, prípadne dizajn v podstate obsahu vnútra toho časopisu. Môže to byť dizajn obálky alebo knihy. Môže to byť vlastne design aj takýchto predmetov alebo postavičiek, ktoré sú určené do hry alebo do nejakej inej zábavnej aplikácie, prípadne aj to prostredie v hre, to je v podstate grafické znázornenie toho. Ďalej to môžu byť rôzne takéto kresby, prípadne kombinácie kresieb, fotografií, rôzne koláže, ako môžete vidieť. Je to naozaj široké spektrum prác, rôzne portréty, prípadne malby alebo kombinácie, takže tu sa dá naozaj vyhrať. Ďalej takéto kresby, prípadne vektorové kresby rôzneho štýlu, rôzneho zamerania. Môžu to byť ďalej takéto logo dizajny, prípadne dizajny produktov, tu máte príklad nejakého džúsu. A samozrejme ďalšie tisícky a stovky prác, ktoré môžete prihlásiť. Není to naozaj obmedzené iba týmito typmi prác, ktoré ste videli vo videu. Prihlásiť svoj projekt môžete na stránke juniorinternet.sk.